Takže dneska si zahráme Game Grab, či jedno Game Grab. Áno, že mod, ktorý neznášam. Je takáto mapa. Skúsime za Franka počuť na 15. tier. Na mojom hlase môžete počuť, že som fakt KO. Máme tu novú ikonku a hovoril som si, že prečo je ten klub tak vysoko, takže asi preto to no. A v shope máme ešte free star drop. Budeme čakať zasa väčšinou, kým sa to načíta. No hurá. A ideme si teda... 79 dielov, to je málo, no. Ale ideme si teda vyzvinúť jeden star drop. 38, za 38 dní vyprchá, takže to je zlo. To si mohol aj nehať. A no, poď, prosím, niečo do hry. No, nevadí. Ok, teraz zasa väčšinou čakáme. To nechceme. A ideme sa teda zahrať a pokúsime zdať Franka na tier 15 a ideme na to zahrať si Game Grab. Nehal som ešte dneska Game Grab a neviem, či na to bude Frank dobrý. Takže ideme si to teda vyskúšať, či to teda dáme a jeden game je na našej strane. Ako vždy, máme jeden game, to je dobré. A OK. To som nemá robiť. Ja by som po ňom aj strieľal, ale ja nemôžem, lebo sa zastavujem, no. Na toto asi fakt nebol dobrý. No. Poď, padni, yes. No, teraz sme mali niekto zobrať. Vybral to, no. A dobre, máme ultinu, pretože do nás strieľal Skibidi Spike. Som nezobral, neviem. Ojojoj, rýchlo, to mi nevadí, máte to. A štít, lebo ti ho gaz dal, takže máš to. Gexekri. Neviem, čo to je za meno, ale dobre. A dobre, takže keď povie pre tento game, tak ich zabijeme, dúfajme. Zabil som ho dokonca. Som nečakal, že to nebude mať ten range. OK. Máme 3 gemy. A spolu máme 7, 8. Som si myslel, že ja mám tie gemy. Ale je mi fakt ľúto, že takto rozprávam. Ale som proste chorý, no. Ale práve som sa ešte povedať, že dosť sa uhýbam, ale teraz sa nám to možno nedarí celkom. Teraz sa ideme uhýbať dosť, lebo máme 100 životov. Tak. Ideme to obísť a máme 8 gemov. Ach, bože. Nie. Dobre, hej. Som si zobral aj ultinu. Nie! Dúfajme, že to tam zaberú. Nemôžem kričať, lebo moja mentálna situácia a dokonca sme stretili tie gemy. Yes, to nemôžem už stratiť. Yes, ďakujem ti, Gas! Si dobrý. Nie si ako ostatní gasovia. Yes! Dáme to. Pekne. Vyhral som Game Grab. Yes! Neverím. Dobre. Prečo mi tam píše healing? 50 000. Ale fakt som sa dozhealoval, takže. No. Máme 15. tier. Nikto nejde play again, to som rád. A tu je win streak. Takže som rád, že som ušiel toto. Takže sa vidíme zajtra, dúfam, že bude lepším hlasom.